To bude prvý. Inak tiež majte si, že sú čierne ruky, lebo naša súťaž bude s vodou, hej? Takže všetko je vymyslené. Krásne. Ide to perfektne. Potom ti môžem podať ruku. Ruky budeme podávať až po poslednej súťaži, áno? Viete, to je aj vo finále, hej? Ale môžeme spraviť malovanie na tvár. Áno. Ale tu sú návrhy, že môžeme robiť malovanie na tvár, hej? Takže robíme nejaké závery. Prečo ste tak ďaleko? Prosím vás pekne, polka vedra už je v drogerii prázdna, ale tu je nejaká iná taktika. Do kapky. Podmienka je, že musí byť vedro prázdne a posledná kocka uhlia musí byť. Také, Peter, ja ťa poprosím kúpku kapke, ja budem kontrolovať podmienka. Ako to vyzerá tu? Araška, ty si krásny. Prosím vás pekne, poďme ich trošku pozvojať, že rýchlejšie! Poď, rýchli to do tempu. Do toho! Poďme, jednotka! Krásne mají ruce! Mají uhlie v ruce! Výborne! Ja sa pozerám. Koľko? Ako to vyzerá, Peter? Poď! Pozor! Posledné uhlie! Už vidím! A ja tam mám postavím, môžete vypadnúť nejaké uhlie! Pozor! 3, 2, 1! Naraz! To nie je možné toto. Remíza! Znova! Tak poď nás! A ide na čo najrychlejšie, čo máte nacvičené. Tak toto je boj o život. Pozrite sa, takzvaný uholný basketbal. Neuveriteľné. No, niektorí sú už aj ruky krásy. Aj 17. novembra hovorili, že máme uhlie v ruce. Ale pozrite, ten profesionálny ťah podkošového hráča, ktorý zakončuje, ani sa raz nepozrel kde. Áno, úplne po pamäti do hádže. Prosím, rušňovodiča, kuriča Jana Lekmana, prosím ťa, dozeráš na správnu presnosť. Je to v poriadku? Áno, je to v poriadku. Peter, ako to vyzerá? Áno, finišujú druhé mužstvo. Stojí na droge a pozrite sa. Možno by sa mohli otočiť ináčke to chce, aby sledovali sa. Sa mi páči, ako tá mladá pani v tých šatách, ktoré im podávala jednou rukou. Aby si vedela vyťahnuť čovenku potom na oči. No dobre. Áno, je to veľmi jasné. Finále rozhodný. Takže bod pre družstvo medzinárodné indicko-poľsko-slovenské. Blahoželáme, tlieskame víťazov. Ale si tlieskali, ste si odlišili. A tlieskame porazení. Výborné, takže ja si zapíšem opäť body. A teraz ostaňte tak, ako ste. Teraz bude súťaž s vodou, áno, chvíľočku.